Táto zmena by zmenila kompletne celý Minecraft a to ja berem hlavne v tom, že keby sa zmení táto jedna vec, tak by to možno zlepšilo Minecraft alebo zhoršilo. To už nechajte na vás, napíšte mi dole do komentárov a dajte mi odber, moc mi to pomôže, blížime sa k 1000 za chvíľočku už. Ale v tomto videu chcem takmer trošku prebrať inú tému a to bude tá, že čo keby sa v Minecrafte platí zlatom. Ono mohlo by sa, však lebo prečo nie, keď vlastne Minecraft ako tak, možno viacej by mu to sadlo, keby sa platí zlatom a nie emeraldmi, však posúďte sami, ale emerald sa mne viac hodí, proste no viacej sa mi hodí, dajme tomu do priemyslu, hej, ako nejaké proste, to je jedno, hej, to nevieme teraz riešiť, ale chcem hlavne povedať to, že čo keby fakt spravia v Minecrafte jednu malú zmenu, ktorá by ovplyvnila vlastne všetkých. To znamená, že by sa namiesto toho, že ako by sa, namiesto toho, že sa platí, dajme tomu, emerald by sa platilo s týmto, zlatom. Prečo nie? Bolo by to lepšie, efektívnejšie a možno by to viacej pomohlo. Ale samozrejme, že máme tu menší problém, ktorý by som ešte k tomu chcel povedať. A to je tá, že ešte je to, že vlastne ako by to ovplyvnilo Nether. Tam je problém a hlavne ono nemuselo by to nejak veľmi ovplyvniť, ale tak by sme mohli trošku povedať k tomu, že dobre, však mohlo by to byť, aj nemusí, ale však čo ak bude, nevadí. Osobne ja chcem len povedať a hlavne najväčší dôraz na to, že keby to bolo, či ako by to vlastne znehodnotilo Emerald, lebo však bola by škoda, keby len jedna maličká zmena spraví to, že by sa znehodnotil Emerald a bola by to veľmi nepríde, že nevýhoda. Lebo osobne Emerald má celkom dosť dobrú hodnotu na to, že my osobne neriešime nejaké veci, ale hlavne ide mi o to, že už keď ten Minecraft ako je, tak by sa trošku mohol zmeniť aj v tom, že my si nevieme trošku viacej ani priznať to, že lepšie by bolo proste platiť zlatom, ale to už nechám na vás. Mne hlavne ide o to, že znehodnotilo by to Nether, pretože tam vlastne budete mať zlatý armor, aspoň nejaký kúsok toho, aby ste vás tam nikto nezabil. A to by mohlo byť takmer všetko však. A hlavne to, že je ten armor nekvalitný, že sa rýchlo rozbíja. Nie, že vypadá dobre, ale to je už iná liga. To by som možno aj nechal tak, ale základ je jednoducho povedaný. Tam na tom není čo riešiť, na tom, aby ten Minecraft takúto zmenu spravil, pretože však Baby Mobs bol update, ktorý mi skôr príde taký, že no dobre, veď, ale to je všetko, čo ste mohli dať. Však akože mne to nevadí, však lebo Baby Mobs update, akože moc ten Minecraft neboostne, ale ak ho boostne, tak by to nebolo od veci. Ale fakt, oplatilo by sa, keby sa proste Emerald ako platidlo zmení na zlato a proste už keď je update v týchto v Baby Moboch, tak prečo by nemohol byť proste aj tu? To je jednoduchý môj vlastný názor, ja nebudem si nikoho kritizovať, ale ide mi hlavne o to, že proste my ako aspoň ja ako čo hrávam Minecraft, mi to možno viacej pomohlo a uspelo mi to, že proste by som viacej riešil síce, lebo emeraldy sú horšie na získanie, to je za prvé a za druhé je to, za prvé, tak je to efektívne, jasné, že platiť emerald je efektívne, ale už nie je efektívne s nimi pracovať, pretože zlato sa oplatí viacej, však emerald máme proste, je to iba na platenie a zlato mi je taký, že waste of money, akože fakt, ja neviem nikomu nič zle hovoriť, ale pre mňa to je ako waste of money a neviem akože nikomu ani nadávať, neviem nikoho riešiť, pretože však dobre bratu, nekritizujem ťa, ale však akože mohol by som, ale nejdem ťa kritizovať, lebo však Minecraft dávaš aj ty, svoj názor si povedz. A kto chce ešte pozrieť video, mám ešte video o tom, že či končí vlastne Minecraft s tým, čo vlastne pre nejakou dobou nejakí youtuberi začali riešiť. Tak ešte aj o tom by som chcel ešte prebrať nejakú tému.
O tom je možno, že ešte príde téma, že vlastne pokles Robloxu, pretože aj Roblox je veľmi, veľmi obdivovaný tým, že je možné, že časom sa povedia, že aj Roblox ide už dole vodou. No uvidíme, ako však vlastne všetko dopadne. A chcel by som prebrať tú tému trošku viacej na to, že my vlastne nevieme nič ani povedať tomu, že my samotne z Minecraft už neovplyvníme, samozrejme, ale ovplyvnia ho väčší tvorcovia a ak by sa toto video dostalo k väčším tvorcom, je možné, že by ten Minecraft ovplyvnilo. Takže stačí, že taká malá zmena, a keby tá malá zmena nastane, tak je to pre mňa výhodnejšie, aspoň pre niektorých hráčov, pretože takúto zmenu neviem, kto by bral, ale ja by som ju bral len kvôli tomu, že proste na čo, veď stačí ti proste, lebo Emerald je proste zložitejší na získanie a tým sa vlastne aj jednoducho, akože lepšie by sa obchodovalo so zlatom ako s emeraldmi. To je celý ten výraz tohto videa. Áno, ja osobne riešiť nič nechcem, ale však je to na vás. Tento svoj názor môžete napísať do komentáru. Ja sa posnažím túto tému vybudovať trošku viacej do praxe, lebo však ešte sa môžete tešiť na videá ešte určite nejaké budú vychádzať z hľadiska hlavného a to by malo byť všetko. Ja sa pokúsim hlavne v budúcich časoch riešiť hlavne to, čo bude aktuálne a nie to, čo už je vlastne pozadu. Takže ak bude napríklad pozadu niečo iné a napríklad, že som to zmeškal, tak nevadí, však nové prídu ešte veci. Tie s nimi sa pokúsim ovplyvniť YouTube, hlavne tento môj YouTubeový kanál. Takže vidíme sa u ďalšieho videa. Čus.